Tu som mala make-up na 10 dní. Včerajší požiar sme prežili, uvidíme, čo nás čaká. My sme... Y aunque es hermosa, ey, no te va a tratar como yo, no te va a besar como yo, no está tan rica así como yo. Ella es tímida y yo no conecta. Lebo toto. Včera horelo, dneska sa búralo. Prechádzali sme taxikom a on obiehal auto a Čajka sa proste nepozrela, otvorila dvere. To sa oplatí robiť. Vítajte v Alex Factory. Možno sa čudujete, prečo hovorím dokonale portugalsky, ale od šoku z havárie im rozumiem. Tu nájdeme naozaj úplne všetko. Dizajnové obchody, knižnicu, rooftop bary s výhľadom, ale aj skvelé jedlo a cute kaviarne. Tak sa poďme na to pozrieť. Počúvaj, jak sa volajú tie portugalské tradičné koláčiky? Nepamätáš sa? Nepamätám, ale môžeme sa opýtať Gemini. Ako sa volajú tradičné portugalské koláčiky a rovno ich otvor na mapách, kde ich v Lisabone nájdeme. Volajú sa pastel de nata a tu ich nájdeme. Ideme? Okamžite. Poďme. OK, toto je pastel de nata a Gemini nám povedal, že to je sladký klenot portugalskej kuchyne. Jeho história siaha až do 18. storočia. Yes. To je strašne dobré, musíš to ochutnať. 10 z 10.